Čaute, Arkolici. Vítam vás v ďalšom dieli na Lost Islande. Zase začínam takto asi ako včera, nečakane. Vlastne som sa práve pripojil. No. Bol tu Pteros, to 74, tak som ho hneď zboloval a uspal. Není úplne nejaké top farby, tie eventové, adventné som chcel povedať. Ale proste má, hej, má nejaké eventové farby a 174 tu mi pristala rovno pred barákom, tak neuspím ho. Tak som ho uspal. Takže máme tu uspaného ptera. To som ho teraz pred chvíľkou práve uspal a potom som následne zapol natáčanie. Takže ptero, ešte než som sa večer odpájal, tak som tu uspal stega. 174 myslím. Neukazoval nám ten ďalekohľad aj aký bol Wild, alebo to bol Dino Storage, asi Dino Storage. Ja si vezmem bobek od neho. Takže tu sa mi tejmol. Išiel na medžoberisky jednoducho. No musel som trošku roztiahnuť barak, pretože už mi tam bolo dosť tesno. Všetko je kameň, aj to som len vizuál zmenil, tú strechu a tie steny a tak ďalej. Som si urobil malé posedenie, tak aby som videl na tej movačku, aj keď tu asi aj tak presťahujem podľa potreby. Chytil som včera argentov. Urobil som si dve tej movačky, asi sa na nich pôjdeme pozrieť. Ten mi tu práve vyrastol, tomu som dával ešte ručne imprint. O chvíľu sa skúsim ostrihať, či už nebudeme mať dosť vlasov aj na nany. Ideme už na elektriku, ja som si robil... Ja som, no nie že ponáhľal sa, ale robil som si generátor kvôli sústruhu, aby som mal, sice on môže ísť aj na benzín len takto priamo, ale ja už to robím väčšinou takto. Bol som zime si naťažiť nejaký, bola tam ropa, tie kamene, klasicky. Nič extra, ale niečo som naťažil. Toto, čo tu je, som naťažil len z, asi 600 som to mal včera, bo tak nejako, nie som si istý. To som si naťažil len čisto z... zo zimy z tých kameňov, že nie je to zatiaľ odnikadiaľ na kadiaľ. No a čo ešte, jo, tak už som si urobil chladničku, klimatizácie, témol som dvoch, mám dve témovačky spravené. Samec bol 180, padol mu celkom dobrý damage, on mal 250 aj ako Wild a teraz má 360. Samica bola len 156, myslím, keď sa dobre pamätám, ale farby, hej, jasné. A ona zase má HPčka lepšie, takže toho mám, myslím, že ešte bez HPčok, tuším, že bol. Ale mal tú lepšiu nosnosť, myslím, že 800, samica má 600 a HPčka mal 3000 aj niečo, hej, samica má 4200, ale ten mal menší HPčka. A ja ich ešte brídim, uvidím, čo potom. Ale tak hlavne tá damage tu bola, stamina a tá nosnosť. Urobil som sedlo, vylepšil som na čo som mal materiály, tak som ho vylepšil, tak to je zatiaľ maximum. Mám momentálne iného čibika, mám tu medúzu, lebo mi padla. No a ešte budem skúšať, jednak ich nechám bridiť, ja ho chcem poexpiť, trošku pozabíjať tie ostatné mladiatá. Ja ho si asi zbalím, mi sa dá, že rýchlejšie mu idú, tak potom ich spečka zbalenému. Zberám bobky, lebo by som chcel aj toho Dunkbeetla, aj keď ešte porozmýšľam, že či sa už budem sťahovať a urobím si skleník tam. Ja sa tam pôjdem ešte raz pozrieť k tým opiciam a rozmýšľal som, že by som zabral len tú jednu väžu a teraz neviem, či ten jeden priechod, hej, že by som zastával a takto. Inak bol som v zime, bol som tam cez deň. Našťastie cestou mi akurát v drope padol, ja neviem, kde som dal teraz to kožené brnko. Otvorím tú bedňu o chvíľku, ale tam sa chcem pozrieť, že by sme sa pozreli vlastne čo všetko už mám z tých, hlavne z vianočných dropov. No proste klasické kožené brnko mi padlo v zelenom drope. Tak bola mi zima najprv ako kostička, ale keď som si dal to obyčajné kožené brnko, tak už som mal len iba vločku, takže v tej zime sa to dalo aj s týmto, aspoň cez deň.
No tu mám všetko z gaču, ne pardon, to sú skiny. Tu mám všetko zatiaľ, čo mám z toho zimného eventu, aj zároveň aj z dropov, ale prevažne, no toto je asi z nejakého dina. Prevažne je to z eventu, z toho vianočného. Môžeme si potom prejsť aj tých čibikov, neviem si, či už teraz ich budem prehadzovať, alebo ku koncu videa. Jo, nejaké kryopody, tu už nejaké mám, ale ja to nepoužívam, takže asi sa proste ich vyhádžem alebo pomelím, keď už bude grinder. Jo, tak toto mám, no tu mám to kožené brnenie teda, čo som našiel v drope. A tak, tieto dve kuše som ešte ja vyrobil. A toto ostatné z dropov, či už od Santu, alebo z klasických dropov. A tých čibikov si potom preskúšame, pozrieme, ak sú farebné. Čo ešte? Skúsim sa chvíľu ostrihať. Niečo som tu ešte mal, čo som chcel. Jo, máme tu... Nechal som si nejaké to uhlie a imelo. Ono to je dosť ťažké. Ale... Aha, ozaj toho ptera by som mohol, ne? Trošku poriešiť, lebo ja som už na ňo skoro zabudol. Nájdeme si nejakého santu a dáme mu to. Momentálne tu žiadneho nevidím, ale ďalej som ako teraz od bejsky nebol ešte. A premyšľam, čo som ešte chcel. Toto tu trošku poprehadzujem, hej, nie je to ono. No ten skleník, hej, som, neviem, či stavia tu, alebo až už sa presťahujem tam. Aj do toho mi to treba trošku poukladať, keď... Ale neviem, či sa nebudem v blízkej dobe, teda doskoro sťahovať, alebo až neskôr. Tak som to ešte, no trošku som to začal ukladať, ale nie tak celkom. Jo, tých čipíkov som chcel vlastne premiestniť sem. Neviem, či sú aj z tých nových dinov čibiky. Aha, sú, tu je. Tak sa na nich aspoň na toho môžeme pozrieť. Videl som tu aj opicu, ale to asi jo, to je tá opička, čo sme mali. A iné, tu není nič nové. Myslím si, že už týchto čibikov poznáte všetkých. Padli mi aj tie nejaké rare, teda tá Juta a tento. Toho nám dáva stále. Aj Shadowmina nám dáva stále. Týchto máme ako vlastne už, čo mi dalo. Jo, tak jedného tu máme nového, tak sa na ňo poďme pozrieť. Ja mu ešte nebudem dávať meno. Jo, no vždycky musím takto kliknúť. Jo, škoda, že nie je nejak extra farebný. Ono tu zrovna ho asi moc nebude vidno. Jo, tak máme tu čibíka z nového dina. Z toho, čo... Ja neviem, väčšinou po mňa utočia teda. Ako on, že on sa volá... Amargasaurus. Škoda, že nie je farebný. Je taký šedý. No, okej, ale nechám si zatiaľ asi jeho. Potom mu dám asi nejaké meno. A čo som ešte chcel teraz, než sa do niečoho pustíme? Asi nič. Vlastne len to, že mám argentov, oni sa mi tu paria. Toho stega, jo, toho by sme mohli poriešiť, toho ptera. Koľko on chcel? Už mám viac tých, lebo stretával som ovečky, takže som ich samozrejme... Nie všetky, ale nejaké som ešte pozabíjal, naťažil. Pozrieme, že či vlastne mu vôbec bude treba aj nejak narkoberisky. Ak tak, ja tu pozbieram s Moshopsom a mu dám. Zatiaľ je v pohode s torporom. Ale veď dáme a uvidíme ten pomer tamingu a torporu, tak budeme hneď vedieť. Ale asi na skopovanie treba už. Oni ak to teraz pozjednodušovali, ne, to by sa mal tamnúť bez toho. No. A hneď tu máme gaču, 180, krása. Tak asi skočíme pre tie. Teraz už neviem. Prvý raz som mu to myslím, že dal všetko naraz do inventára tomu gačovi. Potom som mu to dával asi po 5, po 10. Asi 5 e-maila sa mi zdá, že stačia. A 10 uhlia, tuším. Ale neviem, asi mu to dám teraz naraz. Uvidíme, koľko zožere. Nie som si istý, mne sa dá, že keď mu dám všetko, tam je ďalšia 174, by the way, ale nie je farebná, teda eventová. Myslím, že keď mu dám všetko do inventára, podľa mňa zožere aj 10 e-maila, ale myslím si, že mu stačí aj 5, uvidíme. 24 máme. Ale už sa mi inak aj stalo včera, žral a nič mi nedal. Niekedy zožral a nič z neho nevypadlo. Tak klasicky, dáme mu to do inventára, on to zožere, vyhodí kryštál a vezmeme si ho a otvoríme. OK, ten Ptero sa témne v pohode.
24 mal. No, on zožal 10. Ale viem, že mu stačí dať aj po 5 a myslím, že aj z 5 nám dáva. Hop, to už som prehnal. Nechám mu 5 a uvidíme teraz. Hneď si to otvoríme. Aha, no tak úžasnú vec nám dal teraz. Hej, on zožera aj 5, ale neviem, či teraz mu padne síce. Vypadne kryštál, ale vtedy mi padol normálny kryštál. Jo, jo, pada. Takže úspornejšie mu to dáva tak po 5. Lebo on ich normálne zožere 10 a 5 mu stačia. A to uhlie, neviem, to asi je jedno. O, železné kaloty, už som ušetril trošku. Aj keď aj tak, možno keby som vyrobil, možno by mi padlo lepšie to RNG. Uvidíme, tomu sa budem venovať neskôr, zatiaľ to brnenie neriešim. Mám tam aj hejkala, ja ani ho neobliekam, ale už možno, že si ho poobliekam, lebo väčšinou aj tak mi býva horúco. No a teraz candy. Neviem, či mu dá teraz toto spolu s tým. Ja už mu to dám všetko. Akože tak nejak zase extrémne nezáleží na tých veciach, čo popadajú. Tie candies môžu byť kľudne, to mi vôbec nevadia. Predsa len ak pôjdeme niekam k týmto. Quiver nám. Už tam máme jedno candies, čo dá 10% do rýchlosti. Hej. O tie farby nejde, ale hlavne, že nám to pridá do rýchlosti dina, čo je super. No teraz jedno padlo. Nie, možno či aj nie je lepšie mu dávať oboje naraz. Ako, no teraz zožal 10 uhlia, myslím, a tie 4 e-maila naraz. Možno, že je lepšie mu to dávať oboje naraz. On chytí nové kalhoty. No vtedy padli zlaté len čisto z 5 e-maila. Ešte som našiel ropnú žilu inak. Bol som, hej, vlastne mám to povyrábané, lebo som aj ten sol terminál a pušku, pretože som bol na pušti na tie kudlanky. Ako vidíte dole značko, tak som našiel ropnú žilu. Už som sa tam bol potom dať aj pumpu, ešte som ju nebol vyberať. Ale už tam mám nasadenú aj pumpu. Je, vianočný stromček, pecka, to som chcel. Ešte máš nejaké, máš. Tak to je super. Myslím si, že z toho darčeka, čo som bol trošku sklamaný, keď prvýkrát prišli na event, že keď ho vlastne nejak rozbalíte, alebo čo sa s ním dá robiť, alebo sa iba zničí. Čakal som, že z neho niečo padne, ale nic z neho nepadlo. Proste sa zničil, alebo neviem, myslím, že teč, alebo vlákno z neho stalo. Čož je škoda, no, tak to máme. Škoda, že z neho ešte niečo vám nepadne. Aspoň nejaké candy, alebo proste niečo ako tu. Ale to candy by úplne stačilo. No, tak máme stega, ešte samca k nemu. Ešte máš v sebe aspoň 10? Nemáš už, tak to už mu zoberiem. On, keď má už len 2, tak nič nedá. A sneholiak, pecka a ďalší darček. Ja si to asi hneď plejsnem, síce nemám tu moc miesta, ale ja to položím a dúfam, že sa to bude dať zdvihnúť, keď sa potom, keby som sa sťahoval. Tak možno, že pôjdem do tej jednej veže a zablokoval by som ten priechod. Podľa mňa tam aj tak každý bude lietať. Nechcem tam zase staviať. Pozeral som, že tie opice sa hojne spavnujú aj takto po Redwoode. Ale myslím si, že tam sa bude lepšie tamovať, lebo oni zase dosť fajtia, no ja ho neviem kde dať, asi ho potom premiestnem niekam. Zatiaľ ho plesnem sem, dúfam, že sa dá dvihnúť. Jo, dá sa zdvihnúť, takže potom si ho niekde umiestnime. Ten snehuľak by ale ako bodol, keby sme ho ozaj niekde dali do zimy, ale tak ja ho zatiaľ aj tak dám sem. Super. No, o čom som hovoril? Tú ropu, aj že som si povyberal, pôjdem pozrieť si vybrať tú ropnú pumpu. Asi si najprv poexpím mimo záznam, ja teraz to asi strihnem, ja trošku poexpím toho Argenta, pozabijam tu mladých, čo mi napária, ja ešte pôjdem aj tak chvíľu AFK. Pozabijam nejakých mladých Argentov, samozrejme pokiaľ bude už ten úplne topový, aj s HPčkami, tak nechám a ideálne aj s nejakými farbami. No už máme aj ptera. Nejakých si nechám poexpím a potom pojeme na Argentovi možno vybrať tú pumpu. Neviem, či to spustím asi, keď budem pri pumpe a trošku už obzrieme tú púšť.
aby som ušetril ten let. Ja dúfam, že ho zatiaľ... Ja budem teraz všetko dávať Argentovi do rýchlosti, takže... A inak, bol som, našiel som tu už vlastne aj vajcia magmasaurov, ale boli tam 24 levly, tak som ich zožral. Je iba taká malá jaskyňa, dva magmasaury tam boli, nejakí boli bugnutí, ja som k ľude zobral vajce, oni sa ani nepohli, ako nagrovali sa na mňa, zareval, ale nehybal sa, boli zaseknutí, ako títo noví dinovia, čo mám tu teraz toho čibika, ak som vravel, že som videl, že ich sekali, oni sa ani nepohli. Takisto tie dva magmasaury, keď som zobral vajce, nič, ani sa nepohli obaja, ani sa neotočili, stáli, ako zareval, dvihol hlavu, ale ani po mne nestrieľali tie fireboly, ani proste nič, boli zaseknutí nejakí, bugnutí. Tak som v kľude zobral vajce a zožral a išiel preč. No, ale vlastne už ak som videl tie levely, aj tých magmasaurov vyverný, že 24, tak ja som sem pridal level na ten vyšší level dinov. Pretože hodne sa ich tu spavnuje málo a ešte teraz, s kým je ten event, tak ja by som chcel samozrejme aj nejaké farebné si nachytať a aspoň ja som si tu zatiaľ všímal, že je hrozný problém s tými levelami a ešte navyše k tomu, keď budem chcieť aj ešte nejakého eventovú farbu trafiť a s peknými farbami, tak by bol hrozný problém. Takže dal som tu mod na väčšie levely, takže od 120 do 180 sa mi spavnujú. Ešte to asi zmením, aby bol ten minimálny level tých 96, to som včera s manerom vlastne, on mi to radil, že čo, aký mod teraz tu používa. Tak asi spustím, aby bol od 96 do 180, že takéto väčšie rozpätie aspoň. Tak ja to ešte vlastne zmením, lebo ja som to iba skopiroval, to nastavenie, čo mi dal, a nejak som na to zabudol to zmeniť. Takže tak, ale ten reťaz akoby, to vyzerá trošku divne na tom stromčeku, sakra. Neviem, ako mal pôvodne vyzerať, ale tak to asi nie. Lebo teraz to vyzerá ako šala bezdomovca. Myslím, to hnedé, čo ide takto. Dobre. Premýšľam, či ešte niečo som chcel takto na úvod povedať. Ropu bude mať tam. Polymer som si naťažil z tých kulánok. A ten mod hlavne, to som chcel podotknúť na ten high level teda. Že som sem dal, ale ja asi ešte nezačnem natáčať, tak ja to ešte vypnem a asi aj dám reset serveru a prenastavím to, aby bol ten väčší rozsah. Teraz je od 120 do 180 sú dina. A ja to asi dám, aby bolo od tých 96 do 180. Predsa taký aspoň trošku väčší rozptyl, no. Že aspoň stále menšia šanca, že budú to pové levely. OK, tak ja sa aj nažerem. A budeme pokračovať, zapnem natáčanie už pri niečom, keď už sa do niečoho pustím, tak zatiaľ. Tak, som späť. Ja som ešte vlastne chcel spomenúť, jak som robil ten sústruh. Ja som ho robil kvôli tejto harpune, lebo neviem, či sa teraz možno mýlim, ale mne sa zdá, že niekedy sa robila tá harpuna v sústruhu. Tak teraz už sa robí v Smithy, to aj píše vlastne na nej. Neviem, že či to prerobili, alebo ja si len zle pamätám. Každopádne, no, robil som si ju kvôli tomu Meavingovi, jak som spomínal. Ja už tu mám dvoch, takže už mi robia vajcia. A mám aj jedno vajce vyverný, 198-čku jedovú. To som tam preletel, ale pôjdeme tam aj teraz spolu. A aj na tých magmov sa pozrieme. Ja som si to ešte doniesol aj Ankyla. Toho ešte môžem urobiť na bobule v pohode. A rozmýšľal som, že asi si tu ešte urobím skleník. Alebo neviem, uvidím ešte. Neviem sa rozhodnúť, že či už tu mám robiť ten skleník, alebo ešte nie. Koľko on bude chcieť tých medžoberisiek? 76, tak v pohode. Uvidím vlastne, myslím, že jemu nepadá až tak ten torpor, aj na tie bobule sa dá temnúť v pohode. Kulička už je horšie, hej. Preto som myslel, že či tu urobiť si skleník a temnú si tu ešte kuličku a potom neviem, možno, že mamuta alebo niečo na to drevo. A po prípade aj bobra možno, že. A jak inak málo temujem, tak aspoň tu by som mohol. Ale tak mamut je lepší, no. Jo, tam mám ptera temnutého, to som si do páru temol, môžem pre ňo skočiť. A ja som bol teraz ešte na tie vianočné dropy. Ja to asi všetko nevezmem k sebe. Lebo aj bobriu hrádzu som vybral. Zbieram drevo kvôli
Chcem si tam hodiť dve behemontky, skúsiť, ak to tam bude vyzerať, ak sa to bude správať, ten spawn tých opic tam, keby som hodil dovnútra. Toto sa to ani nedá dať, tuším. To som si ale mohol urobiť ešte mimo záznam, že? Aj kryštál som už poťažil, lebo zbieram možno ten grinder, ale bol som vybrať ropu a bolo tam nejakých 180 ropy iba, tak sekám tu aj týchto nejakých tekových, čo som videl, tak sekám, jednak aj tak som potreboval, jednak už som si aj dorábal elektroniku, som mal málo. Jo, tie, čo tu mám shardy, tak to som si z toho dustu porobil, ako asi 4 možno, alebo koľko mi aj padli z tých dropov, ale inak to z toho shardu sú väčšinou. Počkaj, sem čo chcem, kožu chcem sem. Tu si dávam tieto veci. Ja si asi vezmem teraz ale toho Hejkala, lebo tam je dosť horúco. A ešte takú štruktúru som tu mal u seba. Čo to je? A obyčajná. Škoda, že nie je behemontka. No behám zmetenia hore dole. Aj cementovku mám tu, tie som začal dávať sem, ale môžem ich vyhodiť. To uhlie a to chcem hodiť hneď do gaču. Tu dáme čivíkov, ja už mám troch teda týchto nových. Amargasaurus, ale lepšie keby boli nejaký... ešte ďalší samozrejme, tí noví. Šup, šup, šup. Asi ešte pozabijam tých malých. Ja som bol na železo, ale ja som toto nezapálil, že? Ja som tu nedal drevo. Šup. Tak, ešte tých mladých pozabijam zase s argentom. Aspoň nejaké XP. Ja už som aj s tým argentom niečo zabíjal. Nedáva ale nejak extra damage, takže... Ale čekujem to zhruba. Nejak mi nechce padnúť taký úplne topový. No tento... Až na tú nosnosť je... Aj tento, oni sú rovnakí. 261, 264. No, nemá HPčka. A tento je 256, ale tiež je ako týto. On tu nosnosť nemajú. A nič, ja ich zabijem, teraz nepotrebujem nejak zvlášť ďalších, už to aj tam mám aspoň trošku poexpeného. Tak budem lietať na ňom aj tak. Už musí padnúť úplne to oba, aby som si ho presedlal. No, nič extra XPčka, ale aspoň niečo. Rýchlosť. A už vykladám aj ten zbytok. A ideme teda pozrieť na tie vyverny. Toto čo mi padá, ja hádžem sem. Ešte si urobím tie dve behemontky, prv ideme ešte tam hodiť. Ja už jednu som spravil, ale nemal som viac suriek na druhu ani na vrata. Tak to chcem skúsiť. Neviem, či brať aj bobky so sebou, ale teraz asi nie. Potom si poďem nájsť nejakého toho dungbeetla. Inak mal som tu na dungbeetla hneď. Ešte pozriem. Trošku asi by mu trebalo dať narko. Ale ja mu dám len bobule. Stačí zatiaľ, ja mu to dosť tak brutálne nepadá. Narkotiky si budem šetriť skôr na... Ale aj šipy už väčšinou zbieram. Buď v dropoch vidím v tých zelených aj uspávacie šipy, keď je ten lepší drop s kružkom. Alebo aj obyčajné šipy, takže...
Ale možno keby som šiel bobra alebo achatinu, tak skôr tam ešte narkotika. No achatinu síce veľa netreba. Inak aj achatina, myslím, že tam je tá zelená. Ale mám len tie dve koláčiky zatiaľ z tých dropov. A med som tu veľa nevidel. Ako videl som trošku už, jeden úl teda som videl v Redwoode. Ale inak ako nic moc. No dobre, dám mu zožerať tie bobule. A skočíme pred tohto ptera, skočíme plejsnúť tie behemontky tam. Aspoň teda pozrieť sa na to, jak to bude vyzerať. Ja mu môžem nahádzať aj všetky tie ostatné sem. Ale semiačka si ešte odložím. Ja som si istý teraz, aké mám. Viem, že so zemiakou tam mám semiačka, ale tie ostatné si teraz som nejak neregistroval, aké mám už. Tak ja to tam radšej nahádžem. Jo, máme mrkvu, kukuricu. Či vlastne čo máme? Hej, kukuricu, mrkvu, zemiaky a citróny máme. Kde to vlastne môžem podávať preč, ale citrón nemáme, no. No dobre, poďme na to. A snáď sa témne už. Kde mám toho Argenta? No, tu vlastne, ak je tá, ten slimak, tak tu som mal aj Dung Beetla. Ale fajtili sa tu stegovia s hadom, teda s hadmi. A nejak hitli aj toho Dung Beetla, tak už aj s ním sa tu mlátili, tak ho zabili. Čože škoda, keby som si to všimol skôr, tak by som ho odnesol, ale on už bol skoro mŕtvy. A chatina 180 tu je dokonca. Čo je tu za vajíčko? Ako netreba mi zbierať vajcia, pretože máme tých Mewingov. Aha, to je toho vajíčko toho na plece, toho tam. Dobre, na toho sa tiež pozrieme inokedy. Ja chcem skúsiť teraz... No, pôjdeme pozrieť na magmov, na tie vajca a potom na tie vyverny. Alebo naopak, ja, máme ďalšiu hrádzu. Jo, ešte toho ptera môžeme zobrať. Myslím, že mám samicu a toto asi je samec, takže mali by sme mať už aj párik. Asi 174 bol. Takže viac menej tieto povelevli. Ja som tu teda nastavil to, aby začínali od 96 ako minimálny level. A po 180, aby to bolo aspoň trošku väčšie rozpätie, nie od tých 120 do 180, ale dal som to na tých 96 a 180. Dung Beetle, tu nás sa prechádzali, ale ja som tu po nich pozeral, ak som tu letel. Jo, tu mám jednorozcov, inak tu často sa mi jednorozci spavnujú, však to už sme videli aj v prvom dieli, tuším. 44, aj preto by som chcel záhradku, lebo chcel by som konia a na ňom tu to trošku preskúmať, skôr než budem mať niečo OP už. A už keď za mi tu spavnujú tie jednorozci, tak už prečo nie aj rovno jednorozcov, že? Ale to teraz je taký dobrý level, aby bol párik. Samozrejme. Alebo uvidím možno ešte takého konia, ale budem sa skôr zameriavať na tých jednorozcov. Aj tak ešte nemám záhradku, takže to je jedno. Tie chrbáky sa mi motali stále po pod nohy a teraz keď ho budem chcieť, tak žiadneho nenájdem. Dobre, teraz ale nejdem priamo po tých chrbákoch. Aha, ja som si chcel ale zobrať toho Heikala, že? Ale nevadí. Aj predtým som tam bol len v tomto, snáď to nejak dáme. Keď zabijú toho Argenta, tak zabijú, nevadí. To sedlo už trošku, síce som na ňo minulo, no tam ide dosť kože. Aj na ďalší level som ho neupgradoval, pretože tam už to chcela nejakých 1800 kože, alebo ako. No vlastne ten ostrovček v strede. Ako ja som pozeral, oni sa spawnujú hodne, no po celom Redwoode. A je ich tu dosť. Tých opíc, ale nechcem to tam zastávať a bloknúť ich, pretože myslím si, že aj tak tu sa budú najlepšie tamovať na tom ostrove. Pretože tu všetko možné je po tom Redwoode. Tilakolea, medvede, terrorbirdi, tie purlovie, no proste aj oni sa tu do všetkého púšťajú, hej. Takže bude lepšie ich témovať tam. Tam tiež som videl sice nejakého medveďa, ale
toho dokázali rýchlo sundať, alebo vieme si ho my zabiť už, keby sme ich išli tamovať, takže budem sa snažiť, aby som toto nejak nezablokoval. Preto chcem skúsiť dve behemontky dať iba do takého priechodu. Ja si myslím, že hráčom by som to nezablokoval, aj tak tu každý určite priletí. A keď tak ich nechám odomknuté, hoc to nemám problém. Tento priechod by som zavrel a hoď by som si zobral aj tomu len tie dve veže. Ale ešte to zvážim, no zatiaľ to len taká úvaha, no. Lebo ešte by som mohol... Ono bolo asi lepšie vystúpiť. Pretože na ňom neviem ani moc cúvať, teda. Nemoc, ale vôbec. Ale teraz to nevidím zvonku, jak to je. Ačka, ja si to musím dať bližšie. Aha, opice mám dosť blízko. Ja nechcem, aby mi to dovnútra moc strčalo. Ok, ja tu nám rýchlo dvere. A dám ich iba na autozavretie. Kde to je? Tak. Ja som to mohol dať sám zavrieť. Hej, že takto by som si toto tu zabral. Keď je tu tma, je tu točka, ale by som tu dal nejaké svetla. A vlastne z tejto strany neviem, no. Ale dám aj z tejto strany. A uvidím, jak to bude fungovať, aký to bude ten blok spawnov. Ja to tak zrkadlovo pozerám, tak som trošku zmetený z toho. A tak môže byť. A zatím jo. A toto dáme takisto, nech sa to stále neotvára. No a ja si myslím, že toto by stačilo ako na tých bridených dinov, keby som práve bridil, tak to môžem aj tu. Tu myslím, že aj gigantov, sice keby som hodil, tak chvosty asi a hlavy by im trčali dnu. Alebo hore na poschodí tiež by som mohol kľudne, si myslím. Keď ja si toho zbalím, lebo už hore asi odletíme. A je to dosť tmavé, ale tak nevadí. Tu by som moc porobil niekde výroby a posteľ, tak to vlastne aj jedna väža mi stačí. Alebo toto tu, to je taký väčší priestor, tu by som dal asi. Aj keď do budúcna zase, keby som to chcel dať do teku vlastne, čož asi by som chcel. Tak neviem, tak potom sa presťahujeme. Tie ale behemotky dosť tu strčia do hora. Ale nevadí. Tak aj tu vlastne hore by som mohol tamovať. Brídiť myslím. A neviem ešte, či tam hore by sa mohlo dať výjsť. Alebo do tých veží sa, alebo toto nie je tá väža. Do tých veží sa asi ide, mám u seba toho Argenta, že? Do tých veží sa asi ide inak adiaľ. Škoda, že sa to nedá prebúrať niekde stena. Ale tak ja by som hore urobil tie schody, keď to nie je nikde prepojené. Aha, tu je to vlastne prepojené. Aha, tak super. Ja si myslím, že toto je super, to mi úplne stačí. Hop, len tú dieru by trebalo opraviť, tu by trebalo nejaký ceiling, alebo 7 či ceiling by sa tu placeol, no, alebo základ sa tam dá. Jo, myslím, že v pohode, aj tu by to šlo, nie je to zase také pekné, ako keby sme to mali vlastne ten celý dvor zabraný. Ešte uvidím, no. Alebo môžem ten menší dvor, veď tu sa ich zase tak veľa nespawnuje. Kde bola tá krčma? Ona zase nám padá hmla. Tak koľko už je hodín? No, už zase bude večer. To vždycky je večer pred zatmením hmla. Ja to teraz som to na tom... A teraz ich to ani moc nevidím. Počkaj, ja si len teraz zapnem toto, aby mi zvýrazňovalo dinou. Počkaj, ešte som to nezapol, že? Tak. Aha, tam sú nejaké, okej. Okay. Okej, tu som to už zavrel. Tu je ten väčší priestor, ne? Ale tiež ich tu moc není, ale tak tu by to šlo aj. Tu je to lepšie na taming, si myslím. No a ešte neviem, či by to fungovalo ich zobrať do, neviem, Argent, či ich vezme, alebo Kvecalom, Vivernov. A keby sme si ich priniesli, dajme tomu tých dvoch, troch, niekde do takej tamovačky, aj keď oni musia byť viacerí. A 168, medvedík. A takto ich tam tamovali niekde proste. Takže aj tento priestor ako
No, tu teraz nie sú žiadne. A predtým tu bol jeden alebo dvaja spavnutí. Takže ako tento priestor by asi sa ani moc nezablokoval ten spawn. No, uvidíme. Zatiaľ nechám tu tie dve brány a uvidím. Aj skleník vlastne, skleník by som mohol, čo ja viem. Aj keď to, keď by ma tam výrobu, aby mi to sťahovalo. Neviem, či odtiaľ z hora už by to stiahlo, keby som ten skleník dal. A niekde by som ho dal. Zase tu, keby som chcel bridiť, tak by mi zavádzal. No, uvidíme. OK, počkaj, ja si teraz ale vypnem toto, nech mi to nesvieti. A poďme pozrieť na tých, asi prv magmasaury, tam to bolo viac v pohode, teda neviem, či sa trafím teraz presne do tej jaskyne s magmami, pretože tí boli nejaký bugnutí, tí po mne vôbec nešli, teraz síce nemusia, ale aj magmam určite skôr utečieme ako vyvernám. A potom by sme išli pozrieť aj tie vyverne vajcia. Nemám ešte moc rýchlosť, ešte kúsok mi chýba len do levelu, už teda čo by som mohol zabiť. Nedával žiadny damage, ale ja som žiadny level do damage zatiaľ nedával, takže... Kam uteká? Aj! To je parchan. Čakaj, ešte ho vyžeriem, nech má ten buff na healing. A ešte jednu do rýchlosti mu aspoň dám. No a poďme. Jak je na tom, a on by sa mal tajemnúť už, by sa nám nemal zobudiť. Takže tak, no. Neviem sa rozhodnúť, či tam už staviať skleník a trošku to tam teda rozstaviať, ale tak tamto tiež nie je zlé aj. Aspoň na ten začiatok, kým nerobíme nejakú mega base alebo nejaké techové veci. Vlastne aj ten dvor, tam si môžem zastávať, tam zhora zatiaľ nič nepadá, tam sa nič nespavnuje. A inak pozeral som sa, jak mám nastavený ten spawn ako dinov, tak ja ho mám dvihnutý na 1,1. Už nepamätám, či je vanila 1 alebo 0,8, ale na 1,1 mám, ja mám všeobecne asi vždycky dávam na všetkých mapách, aby bol väčší spawn dinov, ale aj tak mi to nepríde nejak extra. Ale už keď takto je Alpharex, tak to by sa mi nechcelo teraz sekať. Ako s tým argentom by to šlo, pretože keď sme boli trošku opatrnejší, že by sme sa mu krútili len okolo chvosta. Sem tam by nás samozrejme hitol, ale šlo by to s ním rozsekať, ale trvalo by to hrozne dlho. Za 198, alebo jak dával damage ten argent a mal koľko? 98 tisíc, OK. A tu už máme vivu. Keď ja teraz neviem, ktorá jaskyňa to bola s magmami. Pretože tu sa mi zdá, že sú vyverní. Ako ja som tu tak preletel, potom som vyletel z nejakej inej diery, ktorá je prepojená s tými vyvernami. A hneď vedľa boli, tuším, magmy. Neviem, alebo tam dole, uvidíme, pozrieme sa. Ono sa dá tu relatívne, pretože oni za mnou vonku nevyleteli. Oni tam proste ostali niekde zaseknuté. Ale prv by som, ako hovorím, chcel nájsť tie magmy. Teraz neviem, či táto jaskyňa je s tými magmami, alebo to je k tým vyvernám už. Jo, to je k vyvernám. A táto už po mne pôjde o chvíľu. Ale nebolo tu môcť vajec, keď som to oblietával. Aj teraz sú tu dosť prázdne. Au, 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 au. Kurňa, ja dúfal som, že ma netrafí tak. Tu máme vajce, ale to by sme sa... Tých dvoch museli najprv nejako zbaviť. Takže neviem, či sa mi ich podarí vyťahnuť vonku. Vtedy viem, že za mnou nevyleteli, keď som zobral. Ani teraz sa preagrovali sa. A ja skúsim teraz nejak takto tu vrchom priletieť. Kde bolo to vajce? Ja som to tušil, že ho teraz stratím. Tu je, že? Keď je teraz za mnou nejdu. ...162. Nevadí, ono je jedno, aké vajce, proste aspoň aj takto potrebujeme prečistiť. A už po mne idú.
No, tu tiež nič nie, ako nie je ich tu veľa, no. A ako hovorím, ja to mám dvihnuté, ako je to o to ľahšie, že keby to tu bolo plné vyvern, tak samozrejme, že by to tu bolo niečo ťažšie. Ale zase nemáme vajec, no. Tak neviem. No a už sa mnou ani neletia. Ako, to vajco není problém ukradnúť, aj toho nemám ani nejak naspeedovaného. Čiže asi dvihnem, no, ale tá gama teraz tomu moc nepomôže. A tam je ďalšia viva. Ale tým zase, že ako hovorím, no, jak ich tu je málo, ľahko sa kradnú, ale nie je čo kradnúť. Teraz hrozne to je, vidíte, jak mám vyhnutú gamu, to aký by ste zapli ďalkové svetlá v hmle. No, prázdne sú tie spawny. No, 162, neviem, no, to nie je nic moc, ale... A tak 198 tam máme, aj keď jedovku, ale... Neviem, či ešte mám viac dvíhať ten spawn tých dinov. Uvidím časom, ak pohráme. Alebo čo, no, tak aspoň nech je tu po jedno, dve vajcia. A predtým, ak som bol, tak boli asi dve alebo tri. A tak sa to bude viacej točiť, no. No a ešte tých magmov by som chcel nájsť. Ja to tu ešte preletím. Ako určite som niečo vynechal, teda možno. Pretože je hrozná viditeľnosť. A sa vrátim aj k tým vyvernám. Ale táto jedna hore bola farebná celkom pekne. Teda pekne. Všimol som si, že bola nejaká eventová. No tu je hniezdo. A tu je jedovka. Už nám tu skočila aj kocka ľadu. Počkaj, aby som nezavodol. Teraz ju máme po ľavej strane to hniezdo. Oni by sa mohli na niečo preagrovať, ako naposledy. OK. Viem, že sa preagrovali, ale už sa aspoň odagrovali. Tu niekde na pravej strane to bolo, netuším. Ja tu hore. Hop. Ešte, že som nevystúpil. Tak jedna sa natiahla. Hlavne, aby som zase nezablúdil, aby som ho nestratil, to vajce, že kde je. A ešte tie magmy potom, ja neviem, to sa mi tak podarilo so šťastím ich nájsť. A aj som pozeral na to, že by som si zapamätal, kde to bolo, ale samozrejme, že som si to nezapamätal. Je tam vonku, aj tam je ďalšia. Aspoň to jedno vajce ešte by som chcel zjať. Netuším síce, aký je level. A dúfam, že ho teraz nájdem. Počkať, to nie je nové. To je iné, ale to nie je to, ne? Myslím si, že to je iné. Letí za mnou jedna. Tu vľavo to bolo, ne? Jo, tam je hore. Ale mám tu zase tú bleskovku. Mm,
rozmýšľam, že by som tu urobil nejaké kolečko a neviem, či by som to stíhal rýchlo sadnúť. Ono keby ešte cúval po zemi, by to šlo lepšie. Tiel je taký, jak z Classic Flyer, ale... Neviem, ako sa teraz odagruje, keď mám to vajce. Tak kruží okolo toho stega. No, skúsim to zas. No a ešte nájsť týchto, tých magmov odkiaľ. Že som si tam nedal nejakú značku. To niekde okolo toho stĺpa to bolo. A tam je ďalšia vyvá. A tu je to. Dobre, že toto vezmem a vypadnem už odtiaľto. Hop. Tak a padáme. Si to hodím teraz do Argenta. Oh, tak tá bola na 42. Môžeme zožať na toto, nám to netreba na kyble. Máme tých mivingov. Dobre, ešte tých magmov. A keď bol dobrý level, vlastne teraz už by mal. Ja som tam bol ešte, pokiaľ som nemal ten mod na väčšie levely. Hop, tak aspoň by som skúsil, že... Či to dajú bez krmenia. Ale tie väčšie levely by mali. No dobre, tá sa rýchlo odagrovala. Tak, ešte nájsť teraz tých magmov do keľu. Kde to bolo? A to nájdeme. Myslím, že keď som vyletel z jedného východu od magmov, no teda od tých vyvern, tak hneď vedľa bol na magmov. Počkaj, ale tam vľavo je tá vyverná. Myslím, že toto ide k vyvernám ešte, nie? Hej, bo tam je tá aj zhora diera. Skúsime ísť teda kúsok ďalej. Tu je to len taký mostík, to nie je jaskyňa, aspoň si myslím, ale pre istotu sa tam pozriem. Dalo by mi sadnúť aspoň trošku, nech si držím staminu čo najväčšiu stále. Ja, tu je to len taký mostík. No, šup, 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 šup s tou staminou. A ja poďme ďalej. Teraz to aspoň nie je horúco, teda keď je noc, no. Zas tam nám, my sme asi zaletávali už aj pod zimu. Ale musím to brať viacej takto ďalej, aby som nepreletel náhodou tú dieru. Tak tam pri mne je aj nedaleko Megatérko a je to R-kové, čo je z Genesisu dvojky. Neviem si dať, či aj na jednotke bolo. To R Megatérium. Tak asi to máme. Teraz si nesom istý, či tu som bol tu. Ale asi áno. To poviem, že bolo iba také maličké. A tu boli len dve vajcia. Ale teraz voľa ako tu nie je žiadne. Magmasauri tu sú. Takisto dvaja. A teraz aspoň aj chodia. Ale vajíčka tu nemajú. Tak čo? Samec... Samec. Či je to tým, že sú to samci? Joj, joj. No ale našiel som to aspoň. A už si to musím zaznamenať nejako, alebo zapamätať si. Ono to je tuším, že z druhej strany. A jo, ono to je z druhej strany, než som si pamätal. No konečne som išiel ja. Ono vlastne aj taďal ešte. Ja neviem teraz, či to tu dám zrychlenie, alebo to úplne vystrihnem. Ale aj taďal som išiel vlastne od tých vyvern, neviem či to je tiež prepojené s tým, kde sme boli. A toto je vlastne až z druhej strany. Tí magmovia. Možno, že ešte je nejaká ďalšia jaskyňa, to neviem, ale myslím, že ja som bol len v tejto. Ale mrzí ma, že tu nie sú žiadne vajcia. Neviem, chcelo by ich to zabiť, aspoň toho menšieho. Neviem, či fakt, či je to tým, že... Sú samci, aj keď to by nemalo byť, ja už si teraz nepamätám, či to má vplyv na to, alebo nie.
Ale tak jo, no, sú tu. A eventuálne, neviem, sa mi podarí ho trafiť. A skúšam len tak. Neviem, že tam vôbec dostrelím. No to asi ani nie. Ale ako hudba niečo po mne ide. Si radšej sadnem. Čo po mne išlo? Aha, toto nový potvorák. No neviem, ja sem ešte prídem pozrieť dnes ešte raz. Nebudem sa tu teraz s nimi hrať, ich zabíjať a tak. Skúsim ešte raz sem potom prísť neskôr, či sa nespavnú vajcia. A uvidím potom, keď tak potom sa možno sa tu s nimi pohrám a skúsim jedného zabiť, aspoň teda toho menšieho. Ten vlastne vyšiel aj tu trošku viac za mnou, že? Ja. Hej, ale takí sú nejakí. Hej. No ten asi ide strieľať teraz, alebo ne? Jo, ten už vystrelil aspoň. Au. Ale predtým vôbec, som zobral im vajcia a nič. Ako. No, teraz neviem vlastne, jak to postriham, alebo zrýchlim, alebo aké to bude dlhé video, tak by som to už ukončil. Ale tak tu, hej, vľavo hore máte koordináty, dúfam, že ich nemáte prekryté, ja tam mám údaje o... no, o hardveri. Ale... je to takto, z tej severnej strany, akoby, jo. Potom tie magmasaury. Môžeme ešte tu zaletieť na ten ostrov, tam som asi ešte ani ja nebol. A tu to ukončíme. To pekne, ak sa láva vlieva do tej vody. No a potom ešte možno to aj teda podrobnejšie aj ja preskúmam. Ale teraz už tiež asi veľa hrať nebudem. Uvidím, či ešte si neprinesiem do páru toho Ankyla ešte ja. A aby som ich dal brídiť takisto. No a ten skleník, no. Ja sa zatiaľ rozmyslím, že či budem tam v tých štruktúrach staviať pri tých opiciach. Akože mal by som blízko hneď na taming, aj. Alebo budem tu. Aj keď ďalej nepatrí, je to tam také dosť tmavé. Ale... čakal som, či tu nebude niečo special na tom ostrove. Alebo niečo ako Karno ostrov na Islande. Ale to tie ostrovy, čo sú tam tým smerom. Tak tam som videl nejakých rexov, ale zase to nebolo nejaké brutál, že jak na Karno ostrove. Boli tam brontovia, miwingy a proste všetko možné, pár rexov. Mohol spraviť aj nejaký taký ostrov, aký je vlastne na... aj na centri, ne, ten lávový ostrov, tam sú tie samé tie potvory. A aj na základnom Islande, ne, ten Karno ostrov, čo je. Alebo Dead Island, už to jak to volá. No dobre. Tak tu sa s vami lúči pán Palini a ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne. Bobek na to. Papa Dila, patvrdila.